Výnimočné hodnoty slovenskej prírody ohodnotili aj úradníci UNESCO. Do týchto magických končín sa na svoju predposlednú akciu v roku 2011 vybrali Kováčania. Ako prvá prišla na rad Ochtinská aragonitová jaskyňa, ktorá sa nachádza ešte v Revúdskej vrchovine pod kopcom Hrádok. Aj keď sme nestihli prísť včas, prekvapujúco sme sa dočkali, že nás dočkali. Vstupný objekt je bohatý na informačné panely a tak sme poučení ešte pred vstupom do jaskyne. Tunajšie podzemné priestory nemali spojenie s povrchom a objavili ich náhodne baníci. Jedná sa o kryptokras, ktorý je schovaný v podzemí. Uprostred premenenej horniny filitov sú tri šošovky prvohorných vápencov a v nich sa vďaka tektonike a presakujúcej vode vytvorili dutiny. A do týchto podzemných dutín teraz nazrieme. Vzácne prírodné bohatstvo je strážené trojicou oceľových dvier a všade prítomnými kamerami. Vchodom do jaskyne, ktorá leží v slovenskom Rudohorí na severnom úbočí vrchu Horných Hrádok 720 metrov nad morom. Jaskyňu objavili dňa 7.12.1954 náhodne baníci pri razení prieskumnej geologickej štôlne. Aragonitová jaskyňa má odlišné geologické prostredie ako ostatné kvapľové jaskyne na Slovensku. Pokiaľ tieto vznikli v období druhohôr, presnejšie vo vápencoch stredného triasu, približne pred 190 miliónmi rokmi, zatiaľ materská hornina, ktorá vznikla naša jaskyňa, je oveľa staršia. Vznikla v období prvohôr, nazývanom Silúr, približne pred 400 až 460 miliónmi rokmi. Sprístupňovacie práce sa začali v roku 1967 budovaním tohto umelého vchodu. Jeho dĺžka je 144 metrov a prekonáva 19 metrový výškový rozdiel za pomoci 104 schodov. Celková dĺžka jaskyne je 300 metrov, teplota vzduchu sa pohybuje od 7 do 9 stupňov Celzia, relatívna vlhkosť vzduchu je 98 až 100%. Vstupujeme dlhou, tmavou, úzkou chodbou, ktorú vytvorila hrozivá tektonická porucha. Prvé stopy aragonitu. Lampová flóra. Cez výraznú tektonickú poruchu stále preniká voda. Vstupná sieň sa topí v tme. Mramorová sieň je najstaršou časťou jaskyne. Pred viac ako 120 tisíc rokmi sa tu vyzrážal aragonit. Už sa čiastočne rekryštalizoval na hladký kalcit. A formuje steny našej jaskyne.
celou spojovacou blokou, ako aj touto sieňou zadiahne prvá z troch tektonických formy, ktoré sa nachádzajú v našej jaskyni. Je pomenované podľa nátekovej formy synka, ktorá sa nachádza nad ním a svojím tvarom pripomína Tádovú dopadu. Jaskyňa leží približne v strede lokality s názvom Tádov. Keď sa páči, môžete pokračovať na diar, iba môžete nasledovať na diar. Presúvame sa do priepasťovitej chodby, ktorá spája siene vzniknuté na susedných tektonických poruchách. Výzdoby je stále viac. Aragonit najstaršej generácie vytvára mliečno zakalené obličkové útvary, ktoré vekom skorodovali. V miestach sústredenejších prúdov podzemnej vody klasická kalcitová sintrová výzdoba. Vynané malé vodopádové jazierko. O chvíľu vás upozorníme aj na spomínané srdce. Sintrové jazierko. V hviezdnej sieni má aragonitová výzdoba len 14 000 rokov. Druhá generácia aragonitu vytvorila charakteristické kvety, ktoré nadchýnajú svojou krehkou krásou. Aragonitové srdce, symbol jaskyne. Nad vami je spomínané srdce jaskyne. Permoník. Aragonit vyplnil každú dutinku. Ježovitá chodba. A ochtínsky ježko. Ako ináč volá,
najmohutnejší aragonitový útvar. A možno ste si po stenách všimli aj takéto stejebničné kryštáliky. Biele meso. Novo návštevníkov, považujeme za najkrajšie. To príde ako vonku tri meso. Sa vám teraz budete prechádzať. Ako také meso. A tu je zástupca najmladšej aragonitovej generácie. Na dráha. Jak jeleňové paro, pozrite, toto pozrite. Mnohých dnes bude bolieť krk. Okruh sa pomaly uzatvára. Ja budem to prechod čarovnou kopou. Na jednej strane za okranou sieťou uvidíte aragonitov. Sieň Mliečna cesta je považovaná za najkrajšiu. Čarovnou chodbou sa vrátime do vstupnej siene. Aragonit tu vyplnil aj menšiu tektonickú prasklinu. Aragonit druhej generácie stále dorastá a zachováva si tým čistú bielu farbu. Táto výzdoba bola asi príliš lákavá na pohľadenie. Musí nám postačovať pohľadenie srdcom. Vraciame sa späť klaustrofobicky málo osvetlenými vstupnými priestormi. Hrozivo pôsobiacou rozsadlinou tektonickej poruchy. Thank you.
ešte malá pokladnica a rýchlo von. Pri odchode nám pripomínajú, že klasicky je na Slovensku sprístupnených 12 jaskýň. Poslušne sme dodržiavali prísne zákazy, v jaskyni sme nesmeli nič chytať, poškodzovať, nemohli sme fajčiť, konzumovať. Ani cikať. Aragonitové jaskyne sprístupnili na svete iba tri. Ochtínska aragonitová jaskyňa je jednou z nich. Vraciame sa plný silných dojmov. Pohľadenie na duši si pýta aj pohľadenie na žalúdku. Daj si prstom, si neboj sa. To sa fakt akože rozsýpa, je to také jemnočké. Poďme, lebo ide už aj šofér. Už aj šofér ide. S lekárikom si na tvoju kuchyňu pečenie a chodiť. Ňam, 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 ňam. Už sme poslední, poďme. Nie, ešte idú. To je taký neporiadok tu. Ja som nepovedala, že je to zlé, ale nie, že, ako, čaká že, viacej. Tak, že čakala som viacej od toho, že ako to chválili strašne. Mám to umyčiť. Kaštanová torta mala úspech.